21. október si do svojho kalendára určite poznačili všetci, ktorí sa radi boja a chcú zažiť strašidelnú atmosféru. Práve pre nich bolo tým pravým podujatie nazvané Strašidlá na Holíckom zámku. Už 8. ročník obľúbeného večera plného strašidiel pripravilo mesto Holíč v spolupráci so spoločnosťou SMM Holíč SRO, Centrom voľného času, Základnou umeleckou školou a dobrovoľnými nadšencami. Podľa určitých informácií, ktoré sme mali z minulých rokov, sme chceli vyskúšať aj takú verziu, možno trošku zábavnejšiu, možno jemnejšiu to nazvem, takže išli sme tento rok do témy filmovej a rozprávkovej. Už od utorka 18. do štvrtka 20. októbra sa v podvečerných hodinách mohli vydať na strašidelnú prehliadku zámku tí najmenší. Na putovaní zámockými priestormi si mohli vyskúšať svoju odvahu, ale aj šikovnosť pri plnení rôznych úloh, samozrejme v prítomnosti strašidiel. Tie však nenaháňali strach a hrôzu, ale priateľsky vítali deti a ich rodičov na každom zo stanovísk. Ako odmenu si odnášali nevšedné zážitky i sladký darček. My sme tento rok pridali prehliadky pre bojkov, čiže pre malé deti, čím sme aj chceli trošku inšpirovať rodičov k tomu, aby zbytočne neviedli maličké deti na tú originál strašidelnú prehliadku piatočnú, tak sme pripravili také detské prehliadky, ktoré prebiehali od utorku do štvrtka, vždy v čase od 4. do 7. hodiny v polhodinových intervaloch, no a máme skúsenosť, že vlastne všetky tie prehliadky sme mali plné. Bol o to záujem, čo nás veľmi teší a myslím si, že to bolo aj pozitívne vzhľadom na vek detí, že videli tie kulisy, videli ten zámok, ako je vyzdobený, ale nebolo tam teda tých strašidelných efektov tak veľa, to znamená, že bolo to vhodné aj práve pre tie malé deti. Na tých odvážnejších čakali strašidelné prehliadky zámku v piatok podvečer. Na rozdiel od predošlých rokov, tento raz neboli až také hrôzostrašné, hoci tú správnu, tajúplnú a vzrušujúcu atmosféru mohli návštevníci cítiť doslova na každom kroku. Stačilo prejsť hustým lesom a jaskyňou pokladov, izbou upírov i ordináciou doktora Frankensteina či strašidelnou galériou. V zámockej kaplnke prostredníctvom tanečného vystúpenia ožilo múzeum voskových figurín. Napätia i trocha strachu mohli návštevníci zažiť aj v ďalších tajúplných zámockých komnatách i podzemných chodbách. Navštíviť mohli čarodejnickú školu so známou filmovou postavou Saxanou. Vo vešťarni čarodejky zloby sa zasa mohli dozvedieť, čo ich čaká a neminie. Rovnako vzrušujúce bolo aj stretnutie s pirátmi z Karibiku či skrotiteľmi duchov. Tajomnou atmosférou dýchalo Temné kráľovstvo v čínskej sále. Komediálnu strašidelnú scénku si návštevníci mohli užiť s pojašenými čarodejníckymi sestrami Sandersonovými z filmu Hokus Pokus. Vás, milé detičky, aby sme si cucnúť mohli mladosť vašej hlavičky. Inteligencia! Mladosť! A tá síla! Myslím si, že cez to všetko, že to nebolo tak celkom úplne až hororovo strašidelné, bolo to výborné, bolo to zábavné, predstavenia mali svoje čaro, kúzlo a myslím si, že ľudia aj veľmi bavili. Takže dúfam, že sme ukázali ľuďom, že to nemusí byť úplne krvavé a úplne hororové na to, aby sme sa príjemne báli a dobre zabavili. Takže to bol náš cieľ a predpokladám a myslím si, že podľa záujmu návštevníkov a prvých reakcií sa nám to aj podarilo. No, mne sa páčilo Saxana a ešte také v múzeu voskových figurín, také vystúpenie. Toto bola akože prehľadka strašidelného zámku, až si sa trošičku bála? No, trošku, áno. Na parádu. A čo bolo také najlepšie? No, tá predposledná. To bolo čo? Tam bola Chucky, Joker, tá pani s Adamsonovcov a ešte toto. A Zosavka. Super. A čo je najviac bolo super? No asi tá predposledná, čo tam tancovali, tá Chucky.
Ty čarodejnice byly super a i ty piráti. Na těch pirátech jsem se asi nejvíc zasměla, ale jinak bylo všechno super. Nezlakla jsi se těch pirátů v pozemných chodbách? Ne. Vůbec jsi se nebála dnes? Ne. Po strašidelnom putovaní čakala na detských návštevníkov v jednom z depozitov ďalšia zábava. Pripravené boli tvorivé dielničky, maľovanie na tvár, ale tiež detská diskotéka. Pre tých starších a dospelých organizátori pripravili ešte jedno prekvapenie. Úsmevné scenické predstavenie nazvané Krv jej pristane. V podaní divadelnej skupiny Teatro Orlus zavítala do priestorov kultúrno-osvetového centra krvavá grófka Alžbeta Bátoriová, aby tu našla nový omladzujúci prameň svojej krásy. Stretla sa tu aj so svojimi dievčenskými obeťami, s panovníkom Jurajom Turzom či s prostorekou upratovačkou Rúženou. Za posledné roky v našom pánstve urodilo oveľa viac chlapcov ako dievčat. Skrátka, panenstvo sa už neznemusí. Čo aj inak fakt. Už ma to nebaví pokúšať stále šťastie na tej hranici, lebo tam zblknem. Alžbeta, poď! Chcem ti pomôcť. Ako sa vlastne opovažuješ mi takéto niečo povedať? Ešte nebodaj tebe, aby som to prepísala, že sa pod absurditou za mnou prídeš. Počas hlavného piatkového programu zavítalo na stretnutie so strašidlami na Holíckom zámku viac ako 1000 návštevníkov. Spoluorganizátori z oddelenia kultúry a športu vyjadrili veľkú vďaku všetkým, ktorí sa podielali na organizácii a pomohli zvládnuť mimoriadne náročnú prípravu i samotný priebeh celého podujatia. By som chcela veľmi, ale veľmi poďakovať jednak svojim kolegyňam z oddelenia kultúry a športu, ktoré naozaj toto podujatie zastrešili takým spôsobom, o akom možno ľudia si to ani nevedia predstaviť, ako náročné je pripraviť toto podujatie. Je to niekoľkomesačná príprava a potom samotné dekorácie trvajú týždeň a v tých podmienkach zámku si každý vie predstaviť, že je to skutočne náročné, ale podielali sa na tom okrem mojich kolegyň samozrejme aj Centrum voľného času. Dekorácie nám pomáhala pripraviť aj Základná umelecká škola, za čo sme samozrejme vďační. No a spústa dobrovoľníkov, ktorí sú takými nadšencami a potom aj reálne tie strašidelné prehliadky vlastne robia, strašia pre ľudí. Takže všetkým týmto by som veľmi rada poďakovala. Som im za to nesmierne vďačná, lebo je to skutočne jedno z najťažších a najnáročnejších podujatí, ktoré robíme v roku.